Možno by ste sa aj vy radi venovali nejakej ručnej práci. Napríklad by ste si radi vyrobili nejaký šperk a my máme jeden veľmi jednoduchý spôsob, ako sa dajú šperky vyrábať, ktorý nám predstaví Monika. S čím budeme pracovať, prosím vás? Takže budeme pracovať s polymerovou hmotou, ukážeme si úplne takú jednoduchú techniku, ktorú zvládnu aj deti. Je to taký základ vlastne. Áno, je to veľmi taká jednoduchá, ale efektná vlastne technika a môžeme začať tým, že si vlastne spracujeme túto hmotu. A to máte nejaký špeciálny valček na to? Toto je špeciálny valček, áno, špeciálny na tú hmotu. Ale úplne postačí aj obyčajná fľaša. Fľaša alebo nejaký zavaraninový pohár, ktorý sklené najlepšie. Čiže niečo sklenené, čo je okrúhle, tak dobre. Keď to máme takto spracované, vlastne si pomôžeme týmto lisom na cestoviny. Tak a takto si pripravíme všetky 4 farby, ktoré budeme používať. Áno, pri tejto technike je vlastne jedno, koľko si zobereme tých farieb, teda ako my potrebujeme. Je to výhoda v tomto, že nám postačí aj akékoľvek zbytky, ktoré máme z predchádzajúceho robenia. A to teraz znova sme zošulali? Áno, my sme vlastne toto potrebovali, aby sme ju prepracovali, aby zmekla tá hmota. A teraz si z toho musíme narobiť takých hadíkov. A vy to vlastne celé robíte na obkladačke? Áno. Tak to je výborný nápad. Ani nezašpiníme stôl. A ľahko to ide dole potom z toho. A ľahko to ide dole, perfektné. A keď používame nôž, tak si nedorežeme vlastne podložku. Takže vlastne my, keď máme takto už urobený týchto hadíkov, áno, tak si ich tak od oka dáme na 3 časti. To som teda veľmi zvedavá, že čo z tohto bude. Teraz si zoberieme špajlu, lebo v podstate si potrebujeme urobiť. No, aby tam bola vo vnútri dutina vlastne potrebujeme získať. Takže toto si takto pritlačíme a vlastne okolo tej špajly si to môžeme popritlačať. Keby niekto chcel konkrétne farby za sebou ukladať, môže si. Mne je to v podstate teraz, ako ten efekt bude pekný na konci, takže si vlastne vyskladáme takto kolom tej špajly. A koľko ich to má byť? Či tak, aby boli natesno? Moc hrube som si to urobila, ale tak budeme mať väčšieho toho hadíka, takže to nevadí. Takto si to ide o ten princíp. Áno, a čo ideme robiť? A teraz úplne perfektne. Takto si len budeme šúľať. To vyzerá ako tie lízatka také, čo boli. Áno. A takto to len vlastne... A pomaličky si to vlastne naťahujeme. Ono nám sa to bude zužovať. Až docielime toto? Naozaj? Áno. No trošku hrubšie, ako ste spomínali. To ešte to všetko zredukujeme. Aha. A pomaly začíname aj zatáčať. A vždycky trošku zatočíme. A vlastne tými rukami to zase tak od seba. Ťaháme. Vlastne keď to šúľate, ťaháte ruky od seba. Hej. Už by som povedala, že by aj stačila tá hrúbka. Teraz tieto škaredé konce si dáme preč. A teraz to budeme nejak piecť, toho nášho hadíka gorálkového? No teraz si ho ešte musíme dať do požadovaného tvaru, takže si zoberieme takýto drôtik vlastne na krk, je to lanko. To je špeciálne lanko na krk aj so zapínaním. Áno, taký náhrdelník. A s týmto budeme piecť? Áno, s týmto budeme zapekať. Čiže to sa tomu nič nestane lanku, hej? Nie, vlastne dekorovať s touto polymerovou hmotou môžeme rôzne predmety, ktoré sa môžu piecť. Poháre alebo lyžičky. My tu teda nemáme rúru na pečenie, ale ako dlho sa to pečie a na akej teplote? No podľa toho, aký druh polymerovej hmoty používame, ale väčšinou sa to peče od tých 110-130 stupňov a 30 minút. Ďakujeme veľmi pekne za tento nápad. Myslím, že je to naozaj vec, ktorú zvládnu aj deti a myslím, že dospelí to zvládnu, ako sa hovorí, ľavou zadnou, takže z toho budú mať radosť. Ďakujem veľmi pekne. Prosím.